Čaute. Čaute, všetkých vás zdravím pri ďalšom videu, alebo teda pri druhej časti zo strihu z minuloročnej sezóny 2024. Začnem trošku nudne a síce po takmer 10 rokoch mi bolo treba vymeniť sadu signalizátorov. No a po takom kvalitnom skúmaní trhu a produktov, ktoré sú momentálne dostupné za nejakú rozumnú cenu, čo pre mňa činí čiastku okolo 100 eur, som sa rozhodol pre značku GRC, konkrétne modelovú radu Radar DR. Celá táto sada vyšla na nejakých 115 eur. Kde inde som mal ísť otestovať tieto signalizátory ako na rieku Nitru, na moje obľúbené miesto pod malú vodnú elektráreň v obci Chynorany. Zvolil som termín od 12. do 14. júla. Na jednu montáž som dával popku samotnú a na druhú som dával kombináciu popky s peletou. Ku každej montáži som pribalil sieťku s peletami. I hneď po nahodení mi v blízkosti lovného miesta začali plávať labute. Rybám to však vôbec nevadilo a po 2-3 hodinkách prišiel prvý záber a mne sa podarilo zdolať krásneho šupináča s váhou okolo 7 kg. Takýto parádny šupináč na väčšom teple sa nám podarilo dneska. Potom ako som zdolal a pustil tohto kapra, sa začalo trochu meniť počasie. Zdvihol sa vietor, ktorý dofúkal mračná a hneď v prvú noc som mal obavy z toho, že zažijem celkom zaujímavú búrku, lebo obďaleč bolo vidieť krásne blesky. Bolo jasné, že na vrchnom úseku rieky Nitry bola búrka a ja som očakával, že s touto búrkou sa mierne prikalí voda, čo sa aj stalo. V priebehu popoludnia druhého dňa som mal razantný záber na spodnú udicu. Išlo opäť o krásneho šupináča s váhou takmer 7 kg. Myslím, že sú nejaké 2 hodiny po obede, takže celkom v pohode. Našli sme, kde oddychujú, alebo respektíve, kde sa chodia občerstviť. No a takto ich tam odchytávame. Pôjdeme ho pustiť. Po tomto kaprovi sa voda v rieke začala mierne čistiť a až do večera som už nezaznamenal žiaden záber. Záber prišiel až približne okolo 11. hodiny večer. Išlo o krásneho, starého riečneho dinosaura s váhou takmer 13,5 kg, s obrovskou hlavou. Tento kapor ma nesmierne potešil a samozrejme som ho pustil ako všetky ryby. Váhový priemer mi prišiel nad ránom ešte pokaziť jeden kapor s váhou okolo 5,5 kg, taktiež šupináč a to bola vlastne posledná ryba.
Ďalšiu rybačku, ktorú som podnikol, bola jednonočná výprava presne na toto isté miesto v termíne 26. júla. Tentokrát žiadna búrka nehrozila, bolo ustálené veľmi horúce letné počasie s teplotami okolo 35 stupňov. Údicu som opäť dával do blízkosti výpustu a druhú o pár metrov nižšie. Prvý záber nenechal na seba dlho čakať a mne sa opäť podarilo zdolať krásneho kapra. Nešlo však o žiadneho obra, ale v tom obrovskom teple ma veľmi potešil. Takže takýto kaprik na začiatku sa nám podaril. Zhruba nejaké 4 kilečka. Pôjdeme ho pustiť. Dobre, podberák! Na to, ako razantne tento záber vyzeral, sa mi podarilo zdolať iba mrenu. Mrenu sa mi neskôr podarilo zdolať aj na vrchnú údicu. Mrena alebo malý kapor. S príchodom večera som svoje montáže prehodil, starostlivo opäť umiestnil na osvedčené miesta. Poctivo som pocukroval okolo každej montáže pelety aj boilies. OK. Môžem sa vrátiť na miesto a ísť nahodiť druhú údicu. Na nej je samotná popka. Do PVAčka berem trochu peliet aj na zakrmenie okolo.
No a idem to tam poslať. No a očakával som záber, ktorý prišiel okolo polnoci. Išlo však opäť o menšieho kapra, ktorý vážil nejakých 6,8 kg. Vynikajúco. Zhruba o polnoci. Bol som veľmi spokojný s touto jednonočnou výpravou, nakoľko ozaj bolo veľké teplo, ustálené počasie, čo nie je moc dobré počas letných mesiacov na kapre. No ale dva sa mi podarili, k tomu nejaké mreny. Počas takýchto horúcich letných dní to bolo také príjemné spestrenie. Čo bolo podstatné, tak prišiel som asi o 6 olov alebo 5, pričom jedno stálo v tej dobe, myslím, nejaké vyše 3 eur, nejaké 3,20 €. No ja som začal rozmýšľať, že ako tieto olovené záťaže nejako ekonomickejšie nahradím. V závere mesiaca júl som si naplánoval výpravu s kamarátom Michalom. Idem na ryby s Michalom, kráľom rieky Nitry, ale nejdeme na Nitru. Hoci to tak možno z okna vyzeralo, ale ideme na to najhorúcejšie miesto na Kráľove, čo momentálne je, a síce Kaskády asi, do piatku. Len tak, s člnom, bez motora, bez slovačky. Najskôr to zaniesť položiť 4 krát. Nedaj Bože sa chytí pleskač alebo niečo, tak si celko zamakám. Uvidíme, držte palce. To je taká úvodná zmes našej výprave na Kráľovu. Hlavne partikel, pelety, sem tam gulička a postupne prejdeme iba na guličky. Tak zatiaľ to je čo? Chili squid. Chili squid. Nepodarilo sa nám urobiť žiaden záber od kapra. Myslím, že sa nám podarilo chytiť iba nejakého bolenia. Bola to taká oddychová výprava. Sme sa aj počunkovali, polietal som si s dronom. Konečne som opäť navštívil Kráľovu po niekoľkých rokoch. Bolo to také príjemné spestrenie rybarskej sezóny. Následne som sa rozhodol podniknúť výpravu na malú vodnú elektráreň Zugov v blízkosti Nových Zámkov.
No keď som prichádzal na miesto, ktoré som mal vytipované prostredníctvom Google Maps, bolo mi jasné, že je veľmi malá šanca, že bude voľné, nakoľko každé jedno miesto, ktoré sme videli od hradze smerom hore, bolo obsadené. No, prišli sme na Zugov, na naše osvedčené miesto a samozrejme je obsadené. Tak sme s kameramanom tak v rýchlosti vybrali miesto, ktoré si zatiaľ nechám pre seba. To si bude srandu. Podarilo sa mi zdolať prvú rybu počas natáčania do krútky. Krásny alec. Idem ho pustiť. Skutočne krásny. Tlstý. OK, môžeme pokračovať, myslím. Toto miesto si zatiaľ nechám pre seba, nebudem zmieňovať ani úsek. Uvidíme, ako sa mi na tomto mieste bude dariť v sezóne 2025. Posledné veci. No, tu je chodník. Počas tejto rybačky som samozrejme lobil ako obyčajne na systém Ronny Rig, pričom na jednu udicu som dával samotnú popku, tentokrát bielej farby. Takže toto bude prvá montáž čisto na bielu popku. Skúsim, ale neviem. Si myslím, že aj môže byť 150 olovo, PVAčko, trošku to tam pocukrujem s tými peletami. Toto bude druhá montáž, ktorá pôjde tak trošku do kľudu, smerom viac dole prúdom a viac ku stredu. Na druhú kombinácii s peletou. Prvý záber nenechal na seba dlho čakať, avšak opäť prišla mrena. O pár hodín, myslím, že to bolo okolo 2 hodiny v noci, prišiel záber aj od kapra. Nešlo o žiadneho obra, ale tak bolo to také celkom príjemné znamenie, že asi sa na toto mieste ešte niekedy vyberiem. Na ďalšiu rybárskú výpravu som sa vydal už až koncom mesiaca august. Ako som spomínal, že musím vymyslieť nejakú ekonomickú náhradu za tie olova, tak som si začal vrtať takéto kamene. Spoľahlivo fungujú, odpadávajú, dobre sa s nimi nahadzuje, sú maximálne vhodné na opatrné ryby, na prechytané úseky. 100% im dôverujem. Cena euro 29 kus.
išlo o prvú rybačku, ktorú som plánoval celú odchytať iba pomocou týchto kameňov. Mal som pripravených nejakých 15 kúskov kameňov. Kameraman mal nový objektív, s ktorým sme sa snažili nafotiť nejaké timelapsy nočnej oblohy. Potom, ako sme postavili zázemie, samozrejme bivak na osvedčené miesto, montáže na osvedčené miesta, takisto osvedčené nástrahy, na jednej popka na Ronny rigu, na druhú som dal tentokrát 2 pelety s popkou, taktiež na Ronny rigu. Všetko sme starostlivo pripravili, umiestnili montáže a čakali sme na záber. Prvý záber prišiel na spodnú údicu. Nepodarilo sa mi ho zdolať, tak som montáže opäť prehodil na noc, aj vrchnú, aj spodnú a čakal som na záber. Záber prišiel okolo polnoci, podarilo sa mi zdolať krásneho riečného kapra, dlhaňa s obrovským chvostom, ktorý ponúkol skutočne kvalitný súboj v takomto letnom období. A bol to riadny divoch, čo sa prejavilo aj pri pušťaní. Zvrtol to priamo do bahna, ktoré bolo pri brehu. No ale tak všetko dobre dopadlo, myslím, že pláva zdravý, šťastný ďalej, pokiaľ ho nechytil nejaký mesiar, ktorých sem chodí celkom dosť. To bol vlastne posledný kapor, aj posledná rybačka druhej časti, zo strihu z druhej časti mojej sezóny 2024. Ešte mám pre vás pripravenú jednu časť. Zatiaľ sa majte a čaute.